Rieka zbierka uvádza zbierku vyučovania kázni doktora Pavla Hanesa pod názvom Ježiš Kristus Centrum Viery. Vítajte na tejto poslednej prednáške k tomu, ako čítať Bibliu. Poslednou knihou Novej zmluvy je Zjavenie, ktoré máme nadpísané napríklad v ekumenickej Biblii, ktorú mám pred sebou, ako Zjavenie Jána, ale hneď, keď ho začnete čítať, prvý riadok, tak je tam napísané, viete, čo tam je, Zjavenie Ježiša Krista. Takže to je dosť dôležitá informácia kvôli názvu, pretože toto ovplyvňuje celý pohľad na zjavenie. Ja tým nechcem povedať, že poďme to zmeniť a inak to nazývať. Všetci to poznáme ako Zjavenie Jána, ale myslím si, že táto informácia je dôležitá. A pripomeňme si, že nový zákon či novú zmluvu sme preberali v takých piatich, teda toto je piatá časť, doteraz štyroch, evanjelia ako zvláštny žáner, ktorý spája osobné svedectvo o Ježišovi s historicitou, skutky, ktoré je dejinami cirkvi, by sme mohli povedať na začiatku, potom sme mali Pavlove listy, a teraz, potom všeobecné listy a teraz máme zjavenie Jánovo. Takže myslím, že tie listy sme preberali spolu. Teda, že toto je vlastne štvrtá časť, pokiaľ ide o časové udanie. Možno, že je dobre začať, keď chceme o zjavení Jánovom hovoriť, tým, že v čom spočíva akési nebezpečenstvo prístupu k tejto knihe. Pravdepodobne všetci poznáte slovo apokalypsa. Apokalypsa cez hollywoodske filmy a cez rôzne knihy a také možno proroctvá nadobudlo akési význam hrôzy. Keď program o druhej svetovej vojne existuje dokumentárny program a volajú ho Apokalypsa. Myslím, že nejaké filmy priamo teda boli nafilmované, že Apokalypsa. A tým sa to slovo stalo akýmsi synonymom desu, hrôzy, konca sveta a tak ďalej. A myslím si, že toto je duchovne hodne nebezpečné, pretože keď otvoríme Apokalypsu Jánovu, teda Ježišovo zjavenie, ako sme videli, tak je tam hodne hrozných vecí, ale z celej knihy vyplýva, že je to napísané na povzbudenie kresťanov. Nie na strašenie, ale na povzbudenie. A ak kresťan, ktorý to číta, nenadobúda nádej a povzbudenie, radosť z toho, že niečo takéhoto sa deje alebo má stať, tak niečo nie je v poriadku. Ak tá kniha je napísaná na povzbudenie a vás to nepovzbudzuje, tak niekde je chyba. Bude chyba v nás, v tom, že asi nie sme na tej strane, ktorá víťazí, alebo máme zlú interpretáciu, že sa niečomu nerozumieme. Takže ja by som povedal, že táto kniha, keďže hovorí o porážke satana, jeden brat, ktorý toto vykladá, hovorí dokonca o nejakých nadprirodzených udalostiach na páskach. Ja toto neviem zhodnotiť, nevidel som to, ten človek je dôveryhodný, takže nechcem to spochybňovať, ale je to zaujímavé, že v nejakých páskach, audiopáskach sa vyskytli chyby na miestach, kde sa hovorilo o tom, že Satan bude porazený. 20. kapitola
zjavenia, kde sa hovorí o tom, že bude porazený na 1000 rokov a tak ďalej. Takže neviem, či to máme brať ako informáciu, určite, že to je možné, len vám chcem priblížiť, že o túto knihu sa bojuje a určite sa bojuje na, v priestore našej mysle a nášho postoja. Teda tým by som chcel začať, aby sme si uvedomili, že sme pri poslednej knihe, hovoríme o tom, ako to celé skončí, respektíve ako začne nový život, nový svet. A rozhodne je tu riziko, že budeme buď o tom pochybovať, alebo to radšej zanedbávať. Iné nebezpečie je opačné, že nás tak fascinuje proroctvo a budúcnosť, že nie, že to budeme zanedbávať, ale budeme sa venovať všetkým možným výkladom. A ja spomeniem niekoľko možností. Nezabudnite, že všetky tieto prednášky či úvody sú o tom, ako čítať Bibliu, nie ako ju študovať alebo ako ju vykladať. Takže rozhodne, že ak chcete čítať zjavenie a rozumieť mu, tak potrebujete buď komentár alebo nejaký úvod, kde vám podrobnejšie sa hovorí o tom, že ako rozumieť jednotlivým obrazom, jednotlivým častiam alebo udalostiam. Ja sa pokúsim zdôrazniť tie myšlienky a tie veci, ktoré pri bežnom čítaní, človek, ktorý číta celú Bibliu za radom, bez toho, aby nevyhnutne čítal komentár alebo počúval nejaké výklady, čo si z toho môže zobrať priamo. A toto je veľmi dôležité si uvedomiť, že ja nechcem tu ako zaznávať alebo nejakým spôsobom spochybniť výklady, zjavenia, ktoré existujú a sú v maniu, ale treba si uvedomiť, že pri čítaní, bezprostrednom čítaní, potrebujeme vedieť, že čo si z toho môžeme zobrať. Takže tá fascinácia tými rôznymi výkladmi nás môže odviesť od hlavného cieľa. Namiesto toho, aby sme získali povzbudenie alebo vedomie, že čo sa vlastne ide stať ako celok, tak možno budeme do nekonečna špekulovať, že kto asi má to číslo 666. A predpokladám, že všetci ste už sa s tým stretli. Kto sa vôbec nikdy nestretol s nejakým menom, na ktoré je 666 aplikovaná? Všetci? Kto sa zdržal hlasovania? To je len taká kontrolná otázka. Asi všetci vieme, a teraz mohol by som menovať od Napoleona cez pápeža, po neviem, možno Hitlera, Násira, proste sa počítali písmená, lebo písmená mávajú hodnotu číselnú, treba z rímske číslice, alebo tak. A spočítate to a máte 666, aha, to je on, alebo snáď ona. Toto je veľmi zaujímavé, ale určite nás to nevedie k nejakému duchovnému povzbudeniu. Za jedno nevieme, kto to je, že presne. A za druhé, čo z toho, keby sme to vedeli alebo určili. Takže to je jedna možnosť fascinácie, ktorá nám asi veľa nedá. Ďalší problém môže byť, že začneme sami vymýšľať. Ja som poznal ľudí, ktorí, keďže zjavenie je zložité a je množstvo výkladov, tak sa pokúsili sami si to vyložiť. No, a vymysleli nejakú schému, čo je čo. A myslím si, že toto je jedno z vážnych nebezpečí. My veríme, že tu sa hovorí o histórii, teda o niečom, čo sa naozaj stane, že to bude v čase a priestore, to, čo sa tu deje. Ale to pokušenie je ukázať, že ten čas a priestor je táto novinová správa. Niektorí povedali, že istí interpreti proroctva by podľa starého zákona už mali byť ukameňovaní, pretože predpovedali, že Sovietský zväz prepadne Izrael podľa zjavenia a tých predpovedí, ale Sovietský zväz je po smrti a Izrael ešte existuje a k ničomu takému nedošlo. Ja ich nechcem kameňovať, aby ste mi rozumeli zle, niečo, ale niečo nesedí. Doma mám knihu od jedného veľmi
dobrého kazateľa, ktorého si veľmi vážim. A myslím si, že to veľmi dobrý kazateľ. Menovať nebudem, lebo ho idem kritizovať. No, ale v jeho knihe k zjaveniu je napísané, že on sa nechce dožiť času, keď Európska únia bude mať 12 členov, lebo to už bude tá 12 hlavy drak, či beštia, ktorá tam je. No, Európska únia mala 12 členov, dnes ich má koľko? 27 či 6, neviem presne. A zatiaľ ten brat je už tiež tuším po smrti a dožil sa toho, že mala 12, no ale dožil sa zrejme toho, že mala viac. A v knihe je to napísané. Takže toto preto spomínam, že sú tu isté rizika, že namiesto toho, aby sme čítali, o čom nám to chce povedať, tak začneme hľadať v dejinách alebo v súčasnosti. Toto je tamto a tento je tamten a je to úžasné, pretože kniha, ktorá hovorí o hrôzach, nás fascinuje. No, to je ako horor. Hej. Proste ľudia chodia na filmy, ktoré sú hororové. Prečo? No, radi sa boja. Hej. Alebo je tam, ja neviem, adrenalín, alebo čo tam, ja neviem. A táto kniha hovorí o hrôzach a určiť, že tamto je tamto, je veľmi fascinujúce. Ja by som vás varoval pred týmto. Nie je to zakázané, môžeme to čítať alebo hľadať. Ale táto kniha nie je na to napísaná. Takže to, prečo je napísaná, k tomu by som sa chcel dostať. No ale poďme, čo znamená apokalypsa, alebo to zjavenie. Je to odkrytie alebo odhalenie. A je evidentné, že je to podľa toho názvu, teda podľa prvého verša, je to odhalenie, ktoré dáva Ježiš Kristus cirkvi, aby ju povzbudil a aby ju varoval. No teda cirkev, ktorá patrí Kristovi, má byť povzbudená a varovaná, predovšetkým v utrpení, v prenasledovaní. Je evidentné, že ten autor, zrejme Ján, niektorí si myslia, že to nebol apoštol Ján, kvôli štýlu, akým je písaná, ale myslím si, že ten štýl sa dá vysvetliť tým, že zapisoval videnie a jeden komentátor, čo k tomu píše, hovorí, že predstavte si, že sledujete nejaké vízie, teda to, čo vidíte, aký si film a rýchlo to zapisujete. Nie? Že teda tá náhlivosť toho rýchlo zapísať, čo vidím, že môže svedčiť o tom, že sú tam nejaké gramatické problémy v origináli. Tým nechcem povedať, že v preklade máte gramatické problémy, tie tam by nemali byť. Ale originál grécky má nejaké problémy a z toho vyplýva pre niektorých, že to nebol Ján, pretože štýl tejto knihy nie je celkom zhodný alebo podobný analogicky s Jánovým evanjeliom a s Jánovými listami. Ale myslím, že toto vysvetlenie je dobré a nemusíme ísť tak ďaleko, že budeme vymýšľať o nejakého iného Jána, ktorý nebol apoštolom. Apokalypsa je teda zjavenie alebo odhalenie, odkrytie, ale je dobre si aj uvedomiť, že apokalypsa je aj biblický žáner. Tak ako sme hovorili, že je tu žáner evanjelia, alebo žáner narratíva, alebo žáner poézia, aj teda istý literárny druh, ako je to písané, tak pre toho, kto chce apokalypsu úspešne čítať, je dôležité, aby si uvedomil, že apokalyptická literatúra má isté javy, či isté charakteristické črty, ktoré ak ignorujeme a začneme to čítať ako bežnú históriu alebo snáď poéziu alebo niečo, tak nám to nebude dávať zmysel. Apokalyptická literatúra máme aj v starej zmluve, aj v Danielovi sú niektoré apokalyptické časti a potom Zachariášovi. No, niektorí si myslia, že aj Izajáš má apokalypsu. Apokalypsa je silne vizuálna. Iné proroctvá, keď máte, tak sú, tam sa zdôrazňuje slovo, čo Boh povedal, tak hovorí Hospodin. Apokalypsa je
založená na vizuálnych vnemoch, na tom, že vidíte. Hej. Predstavte si film, ale film, ktorý Boh dáva, aby ste videli, povedzme, budúcnosť, alebo to, čo sa má stať. Takže tento vizuálny prvok je veľmi dôležitý. Z toho ale vyplýva samozrejme, že v tých vizuálnych zážitkoch či videniach sú symboly a metafory. Teda to, čo vidíte, ak Daniel vidí medveďa, tak ten medveď symbolizuje nejaký štát alebo nejakú vládu. A toto je veľmi dôležité si uvedomiť, že tie symbolické alebo metaforické javy, ktoré tu vidí ten, ktorý píše alebo má apokalyptické zážitky, tak vyžadujú výklad. A nie vždy je to jasné. Z apokalypse Jánovej, alebo to zjavenie Ježiša Krista, ktoré tu preberáme, niektoré sú jasne určené. Takže keď máte draka a je jasné, že je tam aj pomenovaný, že to je diabol, satán, no tak nemusíte o tom ďalej rozmýšľať. Hej? Máme symbol, alebo obraz a interpretáciu. Niektoré nie sú úplne jasné. Hej? Takže keď ako prostitútka sedí na siedmých vrchoch, no tak rozmýšľame, ktoré tie 7. Bežne výklad je, že to je Rím, že ten má 7 kopcov, no ale nie je to tam napísané a musíme byť opatrní, aby sme neurobili to presne, čo som hovoril, že ideme za každú cenu niečo vykladať. Takže táto vizualizácia, či videnie a interpretácia nám ostáva v akomsi v akejsi neistote. Potom ďalšia veľmi dôležitá súčasť tej charakteristiky, že je apokalyptika je veľmi dramatická. Tie obrazy sú často drastické a veľmi pôsobivé. Takže tá dramatičnosť je príťažlivá, ale niekedy hrozivá. Tak ako keď máte horor, tak môže to byť príťažlivé, že wow, čo sa ide diať, alebo to, ale keď si predstavíte, že vás to ohrozí, tak asi to nie je až také príjemné. Tiež treba povedať, že má akúsi čierno-bielu charakteristiku. Čierno-bielu v tom zmysle, že proroctvá a iné časti Biblie ukazujú akýsi spojitý obraz sveta, že medzi ľuďmi sú ľudia, ktorí sú na strane Božej a tí, ktorí sú na strane zla. Ale medzi tým je veľa akejsi šedého priestoru ľudia, na ktorých sú ešte nerozhodnutí, alebo na ktorých sa pracuje, alebo o ktorých nevieme presne, že kam patria. Že písmo nás varuje, aby sme predčasne nesúdili, že kto je, kto a kam patrí a neboli čierno-bieli. Ten je dobrý, ten je zlý, alebo ten patrí Bohu, ten patrí diablovi. Lebo veci nie sú rozhodnuté a dokonca Ježiš hovoril podobenstvo o spolu existencii a pšenice a kúkoľa. Prečo? No tak, lebo nie je to celkom jasné, kým nedôjde k žatve, že čo je čo, lebo sa to zo začiatku veľmi podobá. A písmo nám o tom to hovorí, ale práve apokalypsa ukazuje, tak by sme mohli povedať, čas žatvy, keď už vec je jasná, už je čierno-biela, a teraz sa to oddeľuje. No, takže apokalyptická literatúra ukazuje víťazstvo spravodlivých, tí sú proste boží, a potrestanie zlých, tí sú jednoducho diablovi. Tu je rozdelenie. Aplikovať takýto pohľad na súčasnosť, tam, kde ešte sa na veci pracuje, je predčasné a niekedy to môže aj viesť k veľmi nechceným výsledkom, že aplikujeme apokalyptické myslenie na ľudí, ktorých máme získať a osloviť a nie odsúdiť. No, takže na to musíme dať veľký pozor. Apokalyptika je čierno-biela a hovorí o výsledkoch, o víťazstve dobra a odsúdení zla. No, takže v tom je tá nádej, že to príde a že veci raz budú jasné, ale
ak nie sme v tejto dobe, ešte momentálne, že je súd nad zlom, tak prebieha evangelizácia a voláme ľudí, ktorí majú byť odsúdení, aby sa vrátili k Bohu. Nakoniec aj apokalypsa, alebo tento typ literatúry je práve na to písaná, aby ľudia, ktorí si uvedomia, ja som na tej strane zla, alebo idem tým smerom, aby sa vrátili na Božiu stranu. Teda treba vždy zdôrazniť, že proroctvo nie je osud. Hej, Božie proroctvo nie je osudové v tom zmysle, že to sa nedá zmeniť. Ak je to proroctvo o skaze alebo o súde, tak je preto vyslovené, aby si odtiaľ odišiel. A nie preto, že vopred si odsúdený na nejaký súd a Boh ťa preto stvoril. Ako ja to niekedy spomínam v tom muzikáli Jesus Christ Superstar, tam Judáš spieva, že Bože, prečo si ma stvoril pre svoj zločin? Hej, tak to je taký drastická predstava o proroctve ako fátum, hej, že máte osud a už keď ste sa narodili, ste boli určení na to, aby ste sa stali Hitlerom, Judášom alebo nejakým. Tak toto nie je pravda. To, že ľudia takto končia, ako faraón, treba z egyptský faraón, o ktorom Boh je napísané, že Boh ho zatvrdil, tak ho nezatvrdil, pretože už sa narodil, akože z teba bude faraón, ktorému ja nedám milosť, ale je to človek, ktorý sa rozhodol dobrovoľne pre zlo a potom ho Boh odsúdil tým, že ho nechal v tom zle. Boh nie je povinný dať milosť, lebo milosť nemôže byť povinnosť. Ale rozhodne nikoho nestvoril na to, aby bol zlý. No to je veľmi dôležité. Apokalypsa hovorí teda o čierno-bielom obraze, o tom, že niekto tak skončí a niekto inak, ale to nie je osud. Toto je veľmi dôležité. Problém teda prijať apokalypsu mali aj niektorí tí reformátori, napríklad Luther. Tomu sa nezdala ani apoštolská, ani prorocká. Calvin ju vynechal zo svojich komentárov, vôbec sa k nej nevyjadroval. Myslím si, že u reformátorov vidíme práve tú snahu o reformu cirkvi, o tom, aby sa niečo zmenilo k lepšiemu. Apokalypsa akoby hovorila, že už sú veci nezmeniteľné, že je tam čierno-biela situácia, takže môžeme v tomto to pochopiť. Zároveň treba vždy pripomenúť to požehnanie, ktoré v zjavení v prvej kapitole v 3. verši je napísané, že blahoslavený alebo šťastný je ten, kto predčítava, ne? Vtedy sa predčítavali knihy, lebo nie všetci vedeli čítať, okrem toho nemohli ste mať doma knihu odpísanú, bola príliš drahá, takže málo ľudí bolo dosť bohatých, aby si mohol dovoliť zvitok mať sebou alebo kódex a čítať ho. Takže blahoslavený, kto prečítava tie slova tohto proroctva a blahoslavení, ktorí počúvajú. Takže toto by sme si mali pamätať. Tá ťažkosť s tým, že sa to ťažko vykladá, je jasná, ale to požehnanie, ktoré môžeme dostať, myslím, že k nemu dôjdeme, ja pomenujem niekoľko tém, ktoré si myslím, že nám veľmi môžu slúžiť, keď čítame zjavenie. Sľúbil som vám, že poviem nejaké možnosti výkladu. Tých možností je toľko, myslím teraz tých napojenia na dejiny, hej, že toto je toto a toto je toto. Keby sme sa tomuto mali venovať, tak potrebujeme dlhé obdobie výkladu a každé z tých cudzích slov výkladať a všelijaké nuancy. Možno, že máte doma niektorý také, že biblická panoráma. Kto to pozná? Biblická panoráma. No, biblická panoráma je jeden typ výkladu, takzvaný dispenzacionistický, to slovo si nemusíte pamätať, len aby ste vedeli, že to má nejaký názov, ktorý predpokladá istý prístup k zjaveniu. Ja som voľakedy, a toto je trošku také osobné svedectvo, keď som bol mladý kazateľ, tak som bol verný dispenzacionista. Hej? Teda takýto výklad, ako je v tej panoráme, som pokladal za samozrejmý, iné som nepoznal. A počul som aj viacero kazateľov, aj zahraničných, ktorí to takto vykladali. A potom som sa stretol
s veľmi váženými interpretmi, ktorí som si vedel, že sú teda nie kritici Biblie, nejakí, že neveria inšpirácii. A hovorili, že čítal som to v ich knihách, že to nie je jediný možný výklad, dokonca vážne o tom pochybujú, že či tento výklad, ako máme v tých panorámach, či je správny. To moje svedectvo je, že teda ja som nezahodil tam ten výklad v panoráme, akože to nemôže byť, ale trochu som prestal byť, akože toto je evanjelium, rozumiete, že toto je nevyhnutné. Keď sa na to zblízka pozriete, tak zistíte, že aj v rámci toho výkladu, ktorý máme v tých panorámach, alebo ktorý sa nazýva dispenzacionistický, že aj tam, je, tam sú alternatívy a nie všetci sú úplne zajedno, že ako to asi teda bude, lebo to je výklad o tom, ako to má byť. Takže moje svedectvo v tejto veci by malo smerovať k tomu, že môžeme tomu veriť, ale musíme dať pozor, aby sme to nepovažovali za takú zvesť, ako je Ježiš zomrel za naše hriechy. Lebo o tomto nemôžeme pochybovať a na to nie je alternatíva. Ale na to, či bude 7 rokov utrpenia a v polovici sa posadí človek hriechu v chráme a Židia postavia najskôr chrám a ja neviem čo, tak na toto existujú alternatívy a k tomu veríme, že to takto bude, nemôžeme ostatných ľudí, ktorí tomuto takto neveria, považovať za nejakých second hand či druhotriedných kresťanov, snáď dokonca za neveriacich. Tak na to musíme dať pozor. A ja vám nechcem zjeť, ak máte úplne jasno, že to takto má byť. Ak to tak bude, dáme sa prekvapiť, respektíve budeme vidieť, že áno, mali sme, či mali ste pravdu, ale to som chcel povedať, že to ja nepovažujem za úplne spasiteľnú vec. Môže to byť samozrejme veľmi závažnou vecou pri našej interpretácii Biblie. Takže toto je jeden prístup, no ale existuje prístup, ktorý je takzvaný preteristický, preteritum znamená minulosť, a ten si myslí, títo interpreti si myslia, že všetko, čo je v zjavení opísané, sa odohralo v prvom storočí pri prenasledovaní kresťanov. No, takže to je jeden prístup, iný je historicistický. Ten hovorí o tom, že ide o predpoveď, ktorá sa bude odohrávať počas dejín cirkvi. Teraz otázka je, že ako sa to odohráva. Niektorí hovoria, že tých 7 zborov, ktoré sú tam menované, že to sú obdobia cirkvi. No tak, na to tiež nájdete knihy, hej, že Efez, prvé obdobie, až po Laodiceu, čo by sme mali byť my. Otázka je, že prečo je to tam písané ako v prítomnosti, že tie zbory existujú. No ale taký výklad existuje. Potom sú futuristické, tam patrí aj ten dispenzacionistický, kde môžete veriť v to, že nebude 1000 rokov kráľovstva, teda v tom zmysle, že 1000-ročné kráľovstvo je len akési obdobie, obraz, alebo že to bude doslovne 1000 rokov vlády Kristovej na zemi, po ktorej potom znovu bude súd, alebo môžete mať postmilenialistov, aj teda amilenialistov, premilenialistov, postmilenialistov. Nepamätajte si to, ak chcete, tak potrebujete na to knihu, hej, a schémy, lebo takto sa to ťažko nejako pamätá. Len ja vás chcem upozorniť, že tých výkladov je množstvo a práve pred týmto by som chcel varovať, aby sme túto knihu celkom nepodriadili takémuto prístupu, lebo stratíme to, na čo je ona písaná. Toto je zaujímavé a isté, že fascinujúce pre študentov Biblie a určite je to zaujímavé robiť a dobré robiť, ale môže sa stať, že nám to tak prekrie priamu zvesť, pre ktorú nám to Ježiš poslal, že zabudneme, o čo ide. Niekto povedal taký pekný príklad, ale samozrejme to je len anekdota, že číta niekto Bibliu a chváli Boha, že nadšený a ide okolo
teraz si zase udriem do profesorov teológie, tak ide okolo profesor teológie a hovorí, a čo čítaš, že si taký šťastný? Hovorí, čítam Zjavenie. Hovorí, tomu nikto nerozumie. Čo si o tom myslíš, veď to sa nedá rozumieť. Hovorí, akože nerozumiem, vyhrávame. Takže toto vyhrávame je to, čo by som rád, aby čitateľ Biblie, nie teraz nevyhnutne študent, ale ten, kto číta Zjavenie preto, lebo je veriaci, aby čítal s tým, vyhrávame. Ježiš zvíťazil na kríži a zvíťazí aj nad týmto systémom, ktorý predpokladám, že všetci už z neho ste občas boli chorí. Aj z korupcie a z chorôb a z nešťastí a zo všetkého, čo tu existuje. To je odsúdené na zánik a Zjavenie nám ukazuje, že Ježiš sa ujme vlády a prejde to cez nejaké veľmi vážne katastrofy. Takže ja už nebudem sa tomu venovať, ale ešte jedna je, že idealistická sa volá ten prístup, alebo tá exegéza. A tam sa vôbec nehovorí o tom, že Zjavenie má nejakú paralelu v dejinách. Tam ide len o to, že sú obrazy o Bohu, o Kristovi, o hriechu a tak ďalej. Že teda nemôžete vôbec rozmýšľať, že to je časové určenie. No, že tých sedem pečatí a sedem trúb a sedem čiaš, aj, ktoré sú tam vyliaté a o ktorých sa tam hovorí, že teda nejde o časové určenie. Tak to sú možnosti, ktoré potrebujete mať niekde v pozadí, aby ste sa rýchlo nerozhodli pre to, čo vám napadne, keď to budete čítať a nevymysleli nejaký vlastný výklad. Je dosť pravdepodobné, že to, čo vám napadne, už mnohých napadlo, aj to napísali niekam a že iní zase proti tomu napísali niečo iné. A kontroverzia je zaujímavá niekedy, ale nie je veľmi budujúca. Je veľmi dobré, a teraz poďme k tomu, že čo tam môžeme hľadať. Teraz už nebudem hovoriť o týchto nebezpečenstvách a tak, ale skúsme sa teda pozerať, ako čítať. Doteraz som skôr hovoril o tom, ako nečítať, hej, Zjavenie. Hej, lebo týchto cestí je veľa. Ako čítať. Myslím si, že jedna veľmi dobrá a pozitívna idea, alebo jeden fakt je, že Zjavenie sa dá čítať ako naplnenie prvej knihy Mojžišovej. Prvá kniha Mojžišova nám ukazuje, že na začiatku stvoril Boh nebo a zem a Zjavenie nám ukazuje, že Boh stvorí nové nebo a novú zem. To je jasná paralela. Tam Boh stvoril nebo a zem a Zjavenie nám ukazuje, že bude nové nebo a nová zem. Genesis nám ukazuje, že prvý človek bol v Édene, v záhrade. A v Zjavení tiež vidíme, že ten nový človek, ktorý je znovu zrodený a vzkriesený, teda veľa ľudí už tam bude, je v tom, čo je nazvaný Boží ráj. A že tam je strom života a je tam podobne ako v Édene voda života, tak ďalej, živá voda. Takže tam je úplne jasne paralela, že to sa naplňuje. Na začiatku vidíme, že Boh stvoril muža a ženu, manželstvo. A v Zjavení vidíme, že toto je obraz pre nebeského ženicha Ježiša a jeho cirkev. Že tam máme duchovnú svadbu, ak chcete, duchovnej bytosti kráľa cirkvi, pána cirkvi Ježiša, ženicha a jeho nevesty. Takže to je naplnenie. V Genesis, teda v prvej knihe Mojžišovej, vidíme, že hneď ako ľudia padli do hriechu, prvý už Abel priniesol obeť, baránka, hej, barán. No. A v Zjavení vidíme Ježiša ako baránka Božieho, ktorý je zabitý za všetkých ľudí. Máme tu hada, hej, ktorý zviedol v Genesis, a na konci máme hada, ktorého odsúdil Boh na večné zatratenie. Je tu problém hriechu, Babylon, ktorý tam bol súdený s tým, že sa zmiatli jazyky, hej, zmetok jazykov. A tu máme nové mesto, nie Babylon, ale Jeruzalém. Takže môžete vidieť, že
veľmi plánovito, alebo veľmi presvedčivo zjavenie je naplnením toho, čo Genesis ukazuje ako návrh, alebo niečo, čo sa pokazí, tak v zjavení sa to dokončí spôsobom, Božím spôsobom, ale nikto by to nečakal, keď číta Genesis. Takže to je jedna veľmi dobrý návod, ako mať úžitok zo zjavenia, že hľadáme začiatky v Genesis a vidíme, že na konci, ako to končí. Niekoľko istých vecí. Jedna Biblia, ktorá má nejaké poznámky, tak nazýva v zjavení niektoré témy, že sú to mega témy. A ja vám ich teraz prečítam, čo sa tam dá hľadať. V prvom rade je to Božia suverenita. Boh vládne nad ľudstvom, vládne nad zlom, vládne nad dejinami a nemôže jeho plán nič ohroziť. Toto je tá nádej, o ktorej sa hovorí, že preto je písané zjavenie, aby nás povzbudilo. Boh je suverénny a nikto nejakým spôsobom ho nemôže ohroziť. Takže dokonca aj veci, ktoré sa dejú, a to sú, tam máte o falošných zázrakoch, a o zvádzaní ľudí a o všelijakých veľmi drastických a dramatických vzburách proti Bohu. To všetko Boh vie použiť na svoj plán a samozrejme, že pre ľudí alebo bytosti, ktoré nenávidia Boha, toto ich privádza do zúrivosti. Pretože ak vy niekoho nenávidíte a za každú cenu mu chcete zle a zistíte, že to, čo naplánujete ako najhoršie, on použije na svoj prospech, no tak to vás ide, tak poviem po ľudsky, poraziť, že nie ste schopní mu ublížiť. Takže toto je Božia suverenita a keď to čítame z tohto hľadiska, tak si uvedomíme, že aký veľký je Boh a myslím, že sotva v inej knihe je Božia suverenita tak veľmi jasne znázornená alebo opísaná ako tu. Ďalšia megatéma je Ježiš Kristus prichádza späť. No, to je jasne historická téma, či už vykladáme idealisticky, ako to nazývajú, alebo futuristicky, alebo historicky. Zjavenie predpovedá Ježišov návrat. A toto je megatéma, ak chcete, alebo základná téma kresťanstva. My sme neuverili len preto, že Ježiš tu bol, ale my čakáme, že príde. Znovu sme v tej známej problematike predpovedania, že kedy príde. Žiaľ, že existuje niekoľko siekt, ktoré predpovedali a ešte stále predpovedajú, kedy príde, takže určite toto nie je niečo, čo chceme robiť. Pre nás nie je dôležité, že kedy, ale že príde a že príde rýchlo. To skoro, ktoré tam čítame, tachy po grécky, sa dá preložiť akože rýchlo. Takže niektorí prišli s takou že sklamanou eschatológiou, že teda Ježiš si myslel, že niečo zmení a sa mu to nepodarilo, tak potom zomrel, tak to je výklad, ktorý rozhodne nesedí s Bibliou. To, že prídem rýchlo, znamená, že keď sa veci začnú odvíjať, tak to bude veľmi rýchle. A pre nás je to upozornenie, že síce nevieme, kedy príde, a Ježiš aj hovoril, že keď bude otáľať majiteľ, že pán domov, že príde domov, tak aby sme nezačali sa navzájom hádať a byť, ale aby sme si uvedomili, že ho máme čakať, akože príde skoro. Ja mám ho vždy tak čakať, akože príde dnes. A tie výzvy, prídem skoro alebo prídem rýchlo, sú o tom, že vždy máme byť pripravení a ak sa to nestane v priebehu niekoľkých rokov, tak si nepovedať, on otáľa, ešte to nebude, idem si robiť svoje. To je akýsi paradox toho očakávania, že na jednej strane čakáme o stále, že príde a keď sa to nedeje prakticky 2000 rokov, tak pre nás toho nevyplýva. A tak neprišiel skoro, tak to bol nejaký omyl či podvod a tak my si ideme žiť, ako chceme. To je veľmi nebezpečné.
A preto, keď čítate Apokalypsu či Zjavenie Jánovo, tak táto téma o Ježišovom príchode je tam veľmi silne prítomná a nám to môže veľmi pomôcť, aby sme nežili pre niečo iné ako pre jeho príchod. Všetko, čo robíme a čo žijeme, má byť z hľadiska, že on príde a bude to nejakým spôsobom hodnotiť či kontrolovať, alebo no, na čo to je. Hej? Keď niečo robíme a on príde a pre neho to nebude mať žiadny význam. Ďalšia téma je Boží ľud. Cirkev, ktorá trpí, ale je verná. Toto je veľmi silná téma v Zjavení, lebo je jasné, že tu je prenasledovanie, je tu vraždenie, je tu kopa zomierania, ale Boží ľud je schopný prejsť utrpením. Myslím si, že dá sa veľmi jasne povedať, že ak niekto za žiadnu cenu nechce trpieť, nemôže byť kresťan. Kresťanstvo je definované tým, že vezmi kríž a nasleduj ma. Ak ja si poviem, ja nemôžem, nechcem za žiadnu cenu v živote trpieť, tak tým som povedal, Ježiš, ja za tebou nemôžem ísť. Lebo ty si robíš nárok, že budeš ma prevádzať nejakými problémami, utrpením, dokonca možno pôjdem niekde na smrť, no ale ja to nechcem. Takže toto je dobre si uvedomiť, že Zjavenie nám ukazuje, že byť kresťanom je možnosť trpieť. Nie je to nevyhnutné a myslím si, že v tých listoch do tých zborov niekde aj vidieť, že Ježiš hovorí, že neboj sa toho, čo máš trpieť a nedám na teba viac. Proste Ježiš cíti s tým, že sa bojíme utrpenia a nechceme trpieť. A nemyslím si, že máme byť nejakí masochisti, hej, morbídni, ktorí hľadajú utrpenie. Takže to nie je o tom, že musíš trpieť, ale Ježiš má právo mi dať alebo ma nechať trpieť. A ak mu to právo nechcem dať, nechcem byť kresťan. A ešte raz, nemusíme trpieť, ak teda Ježiš to nechce a nemáme hľadať utrpenie. To kresťanstvo nie je choré, že teda utrpenie je spravodlivosť alebo nejaká posvetnosť, alebo že tí sú lepší, čo trpia. Utrpenie možno viac vedie k hundraniu a k odpadnutiu od Boha, ako k tomu, že niekto sa polepší pri utrpení. Takže musíme na to dať pozor. Utrpenie nie je automaticky nejaké posvetenie. Ďalšia megatéma je súd a už som hovoril nádej. Je dobré si pozrieť tých 7 listov a občas ich čítať. Sú písané, že anielovi zboru, možno, že lepší preklad by bol poslovi zboru, angelos je posol. A v tých listoch sa zdá, nie je to tam takto napísané, ale ja si myslím, že tých 7 zborov reprezentuje 7 základných možností, v akom stave môže byť cirkevný zbor. Ne? Alebo naše ľudské srdce kresťanské. Takže máme tam Efez, Smyrna, Pergamum, Tiatíru, Sardis, Filadelfiu a Laodiceu. Tak to je, myslím, že tieto listy nie sú problematické na výklad. Ak len nechceme ich niekde historicky zaradiť za každú cenu, ich priradiť k nejakému historickému vývoju. Teraz uvediem niekoľko textov a tým skončím, kde môžeme vidieť Ježiša ako pána, Zjavenie 1, 12 až 18. Tam vidíme Ježiša osláveného a pre človeka, ktorý miluje Ježiša, toto je nádherný obraz. Ako videl Ján osláveného Krista medzi svietnikmi. Samozrejme, že sú tam symboly, obrazy. Víťazia tá cirkev v nebi, Zjavenie 7, 9 až 10. A víťaziaca cirkev na zemi, Zjavenie 19. až 21. verš. Desivosť hriecha. Môžeme vidieť v Zjavení 9. kapitole 20. 21. verš a Zjavenie 16. kapitola 9 až 11. Je veľmi dôležité si všimnúť, že hriech môže viesť k takému
postoju a takému zatvrdeniu človeka, že nie je schopný ani ochotný urobiť pokánie za žiadnych okolností. Radšej ide do pekla, ako by mal urobiť pokánie. Myslím si, že v tomto zmysle zjavenie je veľmi dôležité pre nás, aby sme si uvedomili, že hriech nie je obyčajná neposlušnosť. Hriech je niečo tak nebezpečné, tak desivé, a zjavenie nám ukazuje, že ak sa zahrávame s hriechom, tak sa zahrávame s niečím, čo môže skončiť tak, že už sme nie vôbec schopní ani ochotní, že radšej volíme konečné zlo ako Boha. Hriech je o nenávisti k Bohu, nie o tom, že si robíme to, čo my chceme. Hriech je nenávisť k Bohu. Myslím, Milton, ktorý vo svojom stratenom raji v tej básni hovorí, že Satanovi to vklada do úst. Radšej byť kráľom v pekle, ako otrokom v nebi. A to je postoj hriešníka. Radšej budem v pekle, ale budem si robiť svoje proti Bohu, ako byť otrokom v nebi. A tu nám zjavenie ukazuje, že takto to končí. Takže hriech, kým je niekde v zárodku, tak sa s ním dá nejako narábať, môžete človeka osloviť, môže urobiť pokánie. Ale je bod, spoza ktorého už nie je návrat. A to je niečo, čo nám dáva vážne vytriezvenie, keď sa pozeráme na to, ako vyzerá svet. Jeden veľmi dôležitý verš, ktorý si myslím, by sa dal dať ako motto celého zjavenia, neviem, to je môj pohľad, rozmýšľajte. Mne sa zdá, že veľmi dobrým mottom celého zjavenia je text, ktorý je v 22. kapitole 10. a 11. verš. Nech ten, kto je zlý, je ešte horší. Nech ten, kto je špinavý, nech je ešte špinavší. Nech je ten, kto je spravodlivý, je ešte spravodlivejší, a kto je svätý, nech je ešte svätejší. No, to máte veľmi dobrý výstižný text o tom, na čo je tu apokalypsa. Tie udalosti jednoducho rozdeľujú koniec možnosti neistoty, že teda pšenica a kúkoľ rastie spolu a máme neistotu a ten, kto je zlý, sa ešte môže obrátiť a ten, kto je dobrý, možno, že je niekde v skrytosti zlý. Apokalypsa, alebo teda zjavenie, ukazuje, že veci dôjdu k takému záveru, kde bude veľmi jasné, kto je kto. A preto hovorí, že ak teda chceme byť svätí, tak vždy ešte je možnosť, kam ísť do krajnosti svetosti. A ak teda sa chceme zahrávať so zlom, tak Boh pripraví takú situáciu, že to naše zlo, s ktorým sa dnes zahrávame, nás ovládne a budeme totálne zlí. A myslím si, že to je účel zjavenia, aby sme si uvedomili, že veci nakoniec budú veľmi čierno-biele. Takže zhrnutie. Zjavenie je tu na to, aby sme dostali požehnanie a nie, aby sme sa trápili s nekonečnými výkladmi. Tým nechcem povedať, že výklady sú zakázané. Zjavenie nám chce dať nádej, keď sme kresťania, lebo ak sme nie kresťania, tak nám nedáva nádej. Ale ak sme kresťania, tak nám dáva nádej. Víťazstvo prichádza a je isté. A zjavenie nám dáva perspektívu na svetosť. Že bez svetosti nemôžeme mať nádej, že budeme s Bohom v jeho sláve. Ak sa vám toto video páčilo, prihláste sa na odber tohto YouTube kanála.